Vážení občania Slovenskej republiky, pri pohľade na rakety dopadajúce na ukrajinské územie mi naozaj láme srdce. Som smutný z toho, ako slovanský brat bojuje proti bratovi, kým ten, čo ich proti sebe poštval, si za oceánom mydlí ruky a už teraz sa teší z toho, koľko na tom zarobí a ako rodinu našich slovanských národov zase oslabí. Nie, nedá sa povedať, že ruské rakety dopadajúce na ukrajinské územie sú v poriadku. Aj keď poznáme dôvody, pre ktoré sa Ruská federácia rozhodla na Ukrajine zakročiť, tento vojenský útok treba odmietnúť. Plne chápeme zúfalosť bežných Ukrajincov, ktorí ani sami nevedia, čo robiť. Na jednej strane prirodzene a správne túžia Ukrajinu chrániť, na druhej strane sa im nechce zomierať za Zelenského, Porošenka a ďalších skorumpovaných oligarchov. Túto vojnu však nestačí len odsúdiť. Treba jasne pomenovať príčiny, ktoré k nej viedli. A tou príčinou je nepričatná snaha o rozširovanie NATO smerom na východ. 5 historických vln rozširovania NATO na východ a neustáleho približovania amerických zbraní k ruským hraniciám viedlo k situácii, v ktorej sme dnes. Americká vojenská organizácia NATO dnes už nie je zdrojom mieru, ale ako vidíme, príčinou veľkých vojenských konfliktov. Taktiež treba povedať dosť politikom, ktorí nás do tejto situácie dohnali. Na Slovensku sú to politici ako náť, Kočok, Heger či Čaputová, ktorí nevedia úprimne diskutovať a namiesto dialogu volajú vždy po sankciách voči oponentom, cenzúrejných názorov a militarizácii Slovenska armádami cudzých štátov. Títo politici spravili zo Slovenska terč a Slovensko sa na rozdiel od neutrálneho postoju Maďarska stalo aktívnou súčasťou americko-ruského konfliktu na Ukrajine. Bez ohľadu na okolnosti. Musíme vyjadriť solidaritu s bežnými Ukrajincami, ktorí za nič nemôžu a ich dvory sa stali bojskom veľmocí. Riešením tohto konfliktu nie je ešte viac zbraní rakiet a mŕtvych ľudí, ale vyvážený dialog. A k tomu vyzývame aj predstaviteľov slovenskej vlády.